Vy jste tu? Takže to Peťa obsadila kúpeľňu? Petra nie je doma. Kúpeľňu nám obsadil Julo. To koľko tam ešte bude? Kým neminie celú teplú vodu? No a kým ja sa na dobro nedoštím. Ja už nevydržím, idem do záhrady. No tak to nech ti ani nenapadne. Vďaka tebe mám na všetkých tujach vypálené diery. No super, tak radšej nech mi praskne močák. To vydržíš to. Až nevíde do 5 sekúnd, tak prisám, že vezmem sekeru a presekám sa k nemu. To je paráda. Znovu zrodený človek. Hurá! Hurá! Ten sprchový kúd je neuveriteľný a ten kokosový šampón je koho? Dobre, môj. Krista! To prečo je tu všade voda? Však sa tu niekto prizabije. Prepáč, nemám prezúky, tak zo mňa asi kvapká ešte trochu. Ty nám to nemôžeš zamokriť celý dom, Julo. Prosím ťa, prebehni to. Idem skontrolovať kúpeľňu. Julo? Áno. Ty prečo máš na sebe môj župan? Čo? Pekné. Ja som neodolal. Zorka, tá vôňa, tá hebkosť, tá mekučky je úžasný. Dobre, ak chceš, ja ti ho vrátim. Áno. No ale som pod ním na ostro. Tak. No tak, v tom prípade si ho radšej nechaj na sebe. A môžeš si ho nechať navždy, pretože ja už si ho nikdy neoblečiem. Ďakujem, Zorka. To je aké krásne gesto. Ďakujem. Župan po najväčšej a najslavnejšej pašeráčke východu. Uá, to bude mať raz hodnotu, cenu, keď zomrieš. Ty si nám spravil z kúpeľne normálne jazero. No ten sprchový kúd je trochu úzky, tak som si nechal otvorené dvere. Toto je čo? To je uterák. Áno, je to uterák, ale prečo je na zemi? Lebo je použitý, špinavý. Špinavé uteráky patria na zem. To ma naučila Ivanka na fare. No áno, zaviedla som to na fare, aby som rozlišila špinavé uteráky od čistých. No? Tak sa to robí v hoteloch. Nie sme v hoteli. Julo! Áno. Ty si sa holil s mojou žiletkou? Nie. Bradu nie. To nie. Som si iba prebehol pazuchy. Prečo? Ty hovado negustiozne, čo si to dovoluješ? Dobre, no tak sa zoznamujeme ešte s vašimi tými normálnymi zvyklostiami, každodennými, bežnými. Bože môj, no tak čo sa znovu? Čo je? Prečo sú takí nabrúsení? Lebo čakali, že sa budeš chovať aspoň trochu slušne. A vieš čo? Ja som čakal, že budú trochu viac pohostinní.